Ty si sa rozhodol dnes večer spovedať Daniho. Prečo? Čo máte vy dva spoločné? Pre mňa je Dani dôležitý v tom, že to, čo sa stane jemu, tak ja si myslím, že ja budem ďalší na rade. Možno nie hneď ďalší, ale určite v takej najbližšej desiatke, pretože rovnako ako Dani, tak aj na mňa sú podané trestné oznámenia za čisto iba za prejav, za nič násilné, nič kriminálne, iba proste som niečo povedal a mám na sebe trestné oznámenie, takisto jak Dani. Takisto jak Dani sa vyjadrujem nesúhlasne k takým tým mainstreamovým postojom, ku ktorým sa nemá vyjadrovať nesúhlasne. Takže pre mňa je dôležité, aby Dani ostal slobodným človekom, pretože ak Dani ho zavrú, tak je to precedens k tomu, že mňa potom môžu vlastne zavrieť, iba za to, že píšem, čo ma napadne. Čaute. Iste ste postrehli, že Vladimír Šnídl na mňa podal žalobu. No čo, rozbili sme toho Šnídla? Ty si ho rozbil a určite sa teší celá spoločnosť, ktorá nastavila zrkadlo novinárom. Sňala z nich tú auru nedotknuteľných nadľudí.